Netradične v piatok pokračovala 11. kolom druhá basketbalová liga mužov. Domáci BK Slovenský Orol Levoča v ňom privítal aktuálneho lídra tabuľky celok UVL Košice. Hostia v modrých dresoch prišli do Levoče s tradične silným kádrom s viacerými bývalými hráčmi extraligy a úlohu favorita začali naplňať už od úvodu stretnutia, kedy sa chopili vedenia a následne domácim aj bodovo odskočili. Levočania však tento nástup stihli zachytiť a nepripustili, aby o osude zápasu bolo rozhodnuté už po prvom polčase. Nedarila sa im však streľba, čo mohla spôsobiť aj absencia niekoľkých kľúčových hráčov ako Muránsky, Pírnik či Stanokolečáni. Košičanom to naopak padalo či už spod koša, ale aj z diaľky. Aj preto prvé dejstvo prehrala Levoča v pomere 34-42. Po zmene strán hostia pokračovali vo výbornom výkone najmä smerom dopredu a postupne navyšovali svoj náskok, keďže domácim aj naďalej viazla streľba. Skúsení Košičania produkovali profesorský basketbal, rýchlo kombinovali a vychádzalo im takmer všetko, na čo siahli. Domáci tým ešte držal nad vodou rozohrávač Mačupa, ktorý predviedol niekoľko úspešných trojkových pokusov. To však nestačilo na zohratý košický manšaft, ktorý nedal domácim ani najmenšiu vyhliadku na dobrý výsledok. V závere už bolo jedinou otázkou, o koľko bodov hostia zvíťazia. Napokon slovenský Orol Levoča podľahol celku UVL Košice po výsledku 58-83. U nás rozhodla šírka lavičky, väčšia rotácia hráčov a tým pádom sa prejavilo aj na únave domáceho tímu. A viac menej rýchlymi protiútokmi sme rozhodli tento zápas, kde sme dokázali dať ľahké body a to bolo najdôležitejšie. Boli sme dnes kompletné zostave, takže všetci hráči si zahrali po dnešnom vystúpení a je moja veľká spokojnosť. Som rád, že sme v prvom polčase odohrali veľmi slušný zápas. Tam sme prehrávali len o 4 body. Sme sa snažili a bojovali. Aj nám streľba išla. Potom v druhom polčase už bolo vidieť tá skúsenosť väčšia hráčov z Košíc a nás prevýšili potom hlavne v streľbe z diaľky. Počas celého duelu dával možnosť tréner Bariak aj kadetom, ktorí v takýchto zápasoch zbierajú cenné skúsenosti. Urobili aj pár chýb, ale to vyplýva si z toho, že tá skúsenosť trošku tréma im zväzuje ruky, nohy, ale ja si myslím, že keď budú hrávať častejšie, tak to z nich opadne a stanú sa platnými hráčmi Levoče. A na záver ešte strelecká bilancia domácich. Najviac bodov 23 zaznamenal Mačupa, Majersky pridal 12, Petrovič 6 a Kolečáni 5. Najbližšie cestujú Orly do Sabinova a o 2 týždne privítajú doma Michalovce. Príďte ich povzbudiť. Ďakujeme vám za vašu pozornosť. Aktuálny spravodajský blok z Levoče vám ponúkneme opäť v pondelok 10. decembra. Dovtedy dovidenia.